Je strom, kde sa ožení so slučkou a naučí sa lietať. Tak kto je to? To je Lupi Čirifiskio, sestra. Začni. 6, 7, 8, 6, 9, 10, 0. Teraz ty si vyhral, dobre? Poď. 6. Ty si vyhral. Nie. Počkaj, kto vyhral? No tak Teraz 5, začínam ja trojkou, 5, ty peťkou. 3. Don Filip. A vaše a moje modlitby neboli na nič? Choď preč, prosím ťa. Chcem ho vidieť. Nie. Bye, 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 bye. Mai messo le catene, non posso più. Veselým ľuďom aj Boh pomáha. Na čo podľa vás by som mal plakať? Nie. Aj keby ste žili 300 rokov, aj tak by ste neurobili to, čo ja doteraz. Užil som si to do zbláznenia. Hej, ale ako sa to hovorí v Ríme? Kto je sladké, serie horké. Dobre, ale ja som si to ozaj užil. Prešiel som celý svet. Videl som všetko, od číreho oceánu až po vysoké hory, čo končia až v nebi. A vždy som sa vrátil naložený zlatom, striebrom, slonovinou, pávmi a papagájmi. Čo tam máš? Nič, len obrázok. Môžem sa pozrieť? Je to portrét jednej ženy. A mal som aj veľa žien, Don Filip. Menil som ich ako ponožky. Ani som nevedel, čie sú. Táto bola najkrajšia. Maurka? Žena kalifa z Mauretánie. Nebola to chuderka ako Leoneta. Ale no. Čo s tým má Leoneta? Určite sa vydala za nejakého chudáka. Kto je Leonetin manžel? Nejaký hlupák? Kto je to? Veru. Ozaj chudák. Ale čo ťa do toho? Ty si užil, nie? Áno, pane. Hovorím k vám so všetkou úctou. Tá panička, krásna Maurka, s tou som si užil. Bravo. Čo sa stalo? Vrátila sa do pekla. Kto? Krásna Maurka, lebo to nebola žiadna žena. A kto teda? Bol to ako majster Jakub. Pamätáš si majstra Jakuba? Kováča? Ani on nebol muž. A kto? Bola to tá starena, čo ťa poslala odniesť vrece s uhlím. Spomínaš? A to nebola starena? Vždy to bol on. Ale kto on? Ten klamár. Božia opica. Diabol. Starý vrtkavý had. Ale ja som si to s ňou užil. Áno, tak sa ti to javí. Alebo si to diabol užil so mnou? Prenesene povedané, áno. Takže celý môj život, cesty, krajiny, o ktorých som sníval, bájne krajiny, ženy. Všetko to bolo diablovo mámenie. Myslím, že áno. Ale prečo sa diabol sústredil práve na mňa? Je toľko ľudí, čo ho nestretnú celý život. A na mňa sa nalepil už, keď som bol malý chlapec. Prečo, Don Fili? Prečo práve ja? Pretože ty si bol najlepší z nás všetkých. Bol si najlepší. Lebo diabol vycíti, kto je pre ňoho nebezpečný. A na toho zaútočí. A Leoneta sa vydala za iného.
od teba lepšieho. Akože, nebol som najlepší ja. Tento je zo všetkých najlepší. Ale nepovedali ste, že je to chudák. Čirifiskio. Leoneta. Vydala sa za Ježiša, ktorý aj keď je pánom, nie je pán. Spasí ťa, uvidíš. Hej, a ako? Neviem, ale musíme stále dúfať. Však Don Fili, Čirifiskio nebude zatratený. Svätý Peter zaprel Ježiša Krista 3-krát. A svätý Pavol prenasledoval kresťanov, až kým nespadol z konia. A ak sa spasili oni, spasíme sa všetci. Prepáčte, mohol by som... Môže?